8. marec už tradične patrí ženám. Na najbližší víkend, teda na túto sobotu, oddelenie kultúry, mládeže a športu v Žarnovici pripravili už tradičnú akciu výlučne pre ženy. Dnes sme sa stretli v kultúrnom dome na 5. ročníku dámskej jazdy v Žarnovici. Prišlo sem mnoho žien, dokonca aj niekoľko pánov, spríjemniť tento deň ostatným ženám, dámam. Vlastne pripravili si pre nich bohatý program. Môžu sa dať nalíčiť, môžu si dať diagnostiku pleti spraviť, dokonca sa môžu dať učesať, nejaké účesy spraviť. V tom prípade, keď už budú takto nastajlované, tak si môžu dať spraviť nejaké fotografie na pamiatku. Okrem toho prebehol aj bohatý sprievodný program. Každú hodinu si prítomní mohli pozrieť vystúpenie folklórneho súboru Háj z Novej Bane, kde predvádzali svadobné čepčenie nevesty spojené s prezentáciou, prípadne aj vyskúšaním krojov. No určite sú krásne tieto akcie, že sa myslí na dámy, na ženy v takýto významný deň, Medzinárodný deň žien, a myslím si, že každá žena si tu môže prísť na svoje, či už sa dá nalíčiť, alebo si môže pozrieť to naše čepčenie, ak ešte váha, ak rozmýšľa, alebo nejakú zdravú výživu si tu môže naštudovať, takže je to určite super pre dámy, ktoré možno že bežných pracovných dňoch nemajú toľko možností a šanci sa tak dostať k takýmto aktivitám ako práve dnes. Aj samotné ženy si to pochváľovali a samozrejme by si prijali mať takýto svoj deň len pre seba aj viackrát do roka. Teda už to poznám, bola som tu už viackrát. A, no teda dvakrát, nie že viackrát. No ale je to akože super akcia pre ženy, pretože si spravia ženy aspoň tú chvíľku pre seba, keď sem prídu, tak akože ja to schvaľujem, veľmi to schvaľujem a páčilo sa mi, za to som to sem zopakovala a prišla som sa pozrieť na nové produkty, lebo vidím, že to je každý rok je niekto iný a novšie a veľmi sa mi to páči. Prišli sme si oddychnúť trošku, zrelaxovať aj s dcerou. Prišli sme sa pozrieť na folklórny súbor Háj, lebo nás to veľmi zaujímalo. Aj stretnúť sa s nejakými novými ľuďmi a využiť túto možnosť, keď je v Žarnovici, trošku zrelaxovať. Využila som kozmetičku, využila som masáž rúk a bola som aj na fotografovaní, na pozovaní a tak. Veľmi. Dostala som kávičku samozrejme. Spokojná. My vlastne povieme, že ako by sa mali starať o pleť a že ktoré výrobky by im mali pomôcť. A toto vlastne aj kvôli tej hodinke krásy, na tú hodinku krásy kvôli tomu pozývame, lebo tam to vysvetlíme potom detailnejšie. Prišla som sem na pozvanie organizátorky tejto krásnej akcie dámskej jazdy, čo som veľmi nesmierne postená, že tu môžem prezentovať tieto ručne vyrábané šperky. Teší ma záujem, že ženy sa chcú páčiť a ich oslovili aj naše šperky, ktoré sú svojím spôsobom veľmi unikátne a tu je taká možnosť, že si môžu aj vyskúšať a páči sa im to, čo som veľmi, veľmi rada. Dámy mohli relaxovať pri kávičke, zriadený bol aj detský kútik a podvečer ich ešte čakala prednáška na tému aromaterapia pre ženy alebo premietanie filmu Aj dvaja sú rodina. Vy sa samozrejme tradične viac o tejto akcii môžete dozvedieť z našej relácie Nekomentované, ktorú vedieme budúci mesiac.